že vraj som viac po mame, takže som citovo založenejší asi, čo som zdedil po nej, a čo sa týka otca, tak ten je veľmi cieľavedomý a húževnatý a niekedy veľmi tvrdohlavý, čo som aj ja, takže nie je to vždy ideálna vlastnosť, ja snažím sa s ňou niečo a ja sám robiť, takže s ňou bojujem. Ako malé dieťa hneď začínal úspešne sa vo svojej vekovej kategórii prejavovať a dosiahol celkom zaujímavé výsledky, ktoré ho predurčovali na to, aby sa mu začala venovať väčšia pozornosť pri príprave, ale už potom aj v rámci možno toho materiálneho vybavenia. Tréner, akú požiadavku na neho dal, tak on ju snažil sa splniť do poslednej bodky. Čiže ak mu bolo povedané, že má odbehnúť naplno 2 km, tak na týchto našich chybských bežeckých tratiach tie 2 km poctivo odbehol. A takýmto spôsobom v podstate aj motivoval ďalších. Poď, idem, Peťo, idem, Peťo, viacej. Keď som bol menší, tak som mal veľkú trému pred pretekmi a keď som skončil druhý, tak som plakal a nevedel som, alebo veľmi ťažko som znášal tieto prehry. Tou najväčšou motiváciou určite boli tie víťazstva, ako si myslím, že je to u všetkých malých detí, ktoré majú veľké sny a chcú byť tými najlepšími a nepoznajú nejaké obmedzenie, čo sa týka ich predstavivosti, ale s vekom to nejak prišlo a začal som behať viac, aby som si tie preteky užíval a aby som mal z nich dobrý pocit. Ťaháme! A kopec, nežieš! Poď, poď! O víťazstvo ide, o víťazstvo, tak poďme vedľa neho! Vedľa neho musíš! Ten jeho vzorný prístup k tréningovým dávkam, bohužiaľ po nejakých rokoch takéhoto tvrdého, intenzívneho tréningu sa prejavil aj na jeho zdravotnom stave, keď zrazu sa mu začali prejavovať arytmie srdca, ktoré nevedeli sme nejakým spôsobom ustrážiť, ukorigovať. Som mu je neverila, že aj mne buší srdce, ale keď bol na tréningu na Štrbskom plese, tak tam mu to doktor Divald nameral. Hneď mu zakázal trénovať, no a potom šiel do Ružomberka a v Ružomberku, čo ja viem, 2 týždne mu to nevedeli zistiť, až mu potom primár kázal doniesť botasky a behal po areáli, až vtedy ho zistili, že čo to má. Nakoniec to dobre dopadlo, poslali ma do Bratislavy a tam už ako spomenul mi to, ten zákrok spravili a dopadol úspešne. A kvôli tomuto problému som musel vlastne zdať jediné preteky v môjom živote na bežkách, čo sme mali na Skalke. Že tam som po 2 kilometroch už upadal do mdlob a tá arytmia mi neprestala možno 20 minút po tom, ako som dobehol, skoro odpadol, že som musel zastať pri trati. No, dobre to dopadlo, znamená, že po 3 týždňoch od toho zákroku som vyhral preteky na bielej stope. A mohol som ďalej športovať a bol som vlastne najmladší víťaz bielej stopy. A ja som rada, že teda to bežecké lyžovanie, je to krásny šport. Keď s Peťom Linárom prišli z prvých pretekov, hovorím, to kde ste boli s tou maskou prišli, to bolo také. No z toho prvého spartianského preteku. Volčianske, čo bolo 2013. No a 14. Potom začal sa tomu venovať s tým, že s tými bežkami skončil. Bolo mi aj ľúto, ale zase som radšej, že robí, nie že, no, že to robí kvôli tomu, že je vo väčšej skupine ľudí, že sú tam ako tým a toto väčšinou robil sám, aj keď trénuje teraz sám, ale zase sú ako skupina ľudí a zabavia sa a keď chodil na tie bežky, tak to také nebolo. To je moja zbierka pohárov a medailí, ktoré mám odložené v tejto škatuli. Môžem na to vybrať vlastne. Alebo to sú diplomy? Neviem, mám tu toho strašne veľa. Takže tu je jedna z časti štartovné čísla, medaile a diplomy. Toto sú v podstate z bežeckého lyžovania a z behov, ktoré som mal. Nie sú to účastnícke medaile, ale sú to všetky za
a v podstate prvú trojku, táto je tuším, že účastnícka. Slovenská liga silovo vytrvalostného žonglovania, no, takže bol som na kadejaký súťaž jahasi. Takže toto je asi moja prvá trifekta, ktorú som získal, a to je vlastne spojenie všetkých troch pretekov sprint, super a beast, ktorý je znázornený zelenou farbou z toho 2014 roku. Za chvíľu mi začnú preteky a veľmi sa teším na túto sezónu, pretože môj cieľ, ako viem, je splniteľný, len teraz už to treba len dokázať. A je dôležité, aby som prvé preteky absolvoval viac menej v pohode a chcem si vyskúšať všetky prekážky, ktoré ma budú čakať aj na tých najdôležitejších pretekoch, ktoré budú na Donovaloch. Ak sa tam umiestním do 5. miesta, tak sa nominujem na majstrovstvá sveta do Ameriky. V mojej tréningovej príprave sa zameriavam najviac na aerobnú vytrvalosť, čo sú dlhé behy alebo tréningy na kolieskových lyžiach, bicykli, ktoré trvajú viac ako 2 hodiny. A je to intenzita na úrovni aerobného prahu, takže je veľmi pomalá, na to, aby som vybudoval základný objem, na ktorom sa potom dajú stavať tvrdšie a ťažšie tréningy. Takže je to v podstate taký základ domu. Reebok Spartan Team Slovakia som založil v podstate sám pred 3 rokmi a teraz sa už voláme Extreme Obstacle Runners, čiže extrémni prekážkoví bežci. S týmom sa stretávame na každých pretekoch a máme team building alebo sústredenia, na ktorých utužujeme troška aj kolektív a trénujeme, takže neviem si predstaviť, že by som sám dokázal fungovať bez toho týmu, keďže niekto zabezpečuje registráciu, iný sa stará zase o manažovanie chodu týmu, zháňajú sa sponzory, niekto má na starosti fungovanie webu alebo Facebooku. A už na základnej škole som vedel, že po strednej chcem ísť na vysokú školu, ktorá je zameraná so športom. V podstate nikde inde som si nedal prihlášku ako sem na fakultu telesnej výchovy a športu v Bratislave. Keď som skončil 2. stupeň, tak 3 roky som mal pauzu a následne som začal študovať PhD alebo si ho robiť. Rozhodol som sa pre dennú formu z toho dôvodu, že je to finančne výhodnejšie, pretože za školu nemusím platiť, ale dostávam štipendium, takže je to v podstate ako práca. Nazar, vítaj.
väčšinu svojich tréningov sa snažím absolvovať v prírode a nemám veľmi rád uzavreté priestory, nie som nejaký klaustrofobik, ale aj keď mám ísť posilovať, tak radšej vyhľadávam miesta v prírode. Keď mám trénovať intenzívne tréningy na dráhe, tak keď musím, tak ich absolvujem na dráhe, ale o mnoho radšej chodím do lesa, prípadne na nejakú lúku do prírody tu v Bratislave, na Železnú studienku. Tam chodím v podstate už 7 rok a je to moje také najobľúbenejšie miesto tu v Bratislave, aj keď sa Bratislave snažím vyhnúť. Ste pripravení? Nebolo zima? Začalo to všetko v podstate na Slovensku, bývali len 3 preteky za rok. Momentálne spadajú do tejto licencie aj krajiny ako Česká republika, Maďarsko a Poľsko. Takže dokopy je to 12 pretekov. Na pretekoch sa zúčastňuje od 1000 do 6000 ľudí. Preteky Spartan Race sa delia na základné 3 disciplíny, sprint, super a beast. Tento rok budú aj tie najťažšie ultra beast, ktoré budú prvé v podstate v Európe. Sprint je to 5 a viac kilometrov a 15 a viac prekážok. Ten super je označovaný ako 12 a viac kilometrov a viac ako 20 prekážok. Beast je viac ako 20 km a viac ako 30 prekážok a Ultra Beast je v podstate maratónska trať, takže viac ako 42 km a viac ako 40 prekážok. Základnou myšlienkou alebo nosnou myšlienkou pretekov Spartan Race je veta pochopíš až cieli. Každý pretekár, ktorý absolvuje tieto preteky a siahne si na dno, tak to pochopí až cieli. Tieto preteky absolvujú tisícky ľudí. Nie sú to len vrcholoví športovci, ale sú to aj rekreační športovci a nemusia to byť ani bežci. Na týchto pretekoch vlastne sa preteká aj v tímoch. Jednotlivé týmy spolu absolvujú celú trať a potom vlastne hovoria o svojich zážitkoch, dojmoch z tých pretekov a niektorým sa to stane ako keby životným štýlom a potom sa zúčastňujú každým rokom viac a viac pretekov. Áno. Idem už na tie donovaly. A s kým tam ideš? No sám idem do stany. Čo
Čo sa týka mami, tak tá má doteraz ešte veľký strach o mňa, keď niekam idem na tréning alebo idem niekam prespať do vyšších nadmorských výšok. Ona to považuje za veľmi nebezpečné, prípadne keď idem behať v zime na nejaké kopce, tak sa bojí, že ma zasype lavina a v jej očiach už som zomrel asi 100 alebo 1000 krát. Ale myslím si, že ten strach je taký prirodzený. Ona sama mi tvrdí, že keď budem mať deti, tak to pochopím a že budem sa aj o ne tak bať. Ahoj, už idem. Ahoj, daj si pozor a zavolaj. Dobre. Každý pretekár, alebo sa nazývame aj Spartania, tak už sa len hráme na tých originálnych Spartianoch, kedy si bojovali. Nežijeme určite takým tvrdým štýlom života ako oni, ale snažíme si tie tréningy sťažovať. S tým, že prespávame v stanoch, tak to nepovažujem až za také spartianské, keďže oni spávali pod holým nebom. To ja chodím realizovať skôr potom do hôr, kde prespávam na štítoch, ale nerobím to kvôli tomu, aby som si dokázal, či som Spartan alebo nie, ale je to všetko v rámci prípravy. Ale čím ťažšie podmienky, tým väčšia výhoda pre mňa, si myslím. Myšlienku, ktorú mám uvedenú aj na svojom promotričku Follow Your Dreams, Listen to Your Heart, je v podstate vo voľnom preklade, že by sme mali nasledovať svoje sny aj za tým, čo nám srdce hovorí. A v podstate čím sme starší, tak tým menej snívame, si myslím, a preto chcem ostať aj pri tých deťoch a venovať sa im, pretože tie deti majú tie sny najväčšie a myslím si, že by mali byť podporované práve nami dospelými. Tyto naši si kde? Pred pretekmi mám taký svoj rituál, že stanem o 7 ráno, ak sa nachádzam v stane, niekde v blízkosti štartu. O pol 8 máme stretávku s tímom. O tej 7 sa ešte najem, najčastejšie je to tvárok s nejakým banánom a podobne. Potom sa pripravujem na preteky, takže sa ideme rozbehať na 30 minút spoločne s tímom. Športu sa venujem už skoro 20 rokov, tak určite tento šport odporúčam vyskúšať každému a ľudia by sa nemali báť výziev a myslím si, že Spartan Race je veľká výzva nielen pre športovcov, ale aj pre ľudí, ktorí chcú so športom začať. Len tak by sme mali vidieť. Pred pretekmi v podstate na tie prekážky nemyslím, čo ma čakajú, pretože väčšinu z nich už poznám, ale najdôležitejšie na tých pretekoch je pre mňa nepochybiť na žiadnej prekážke a viem, že keď nespravím chybu, tak bežecky som na tom veľmi dobre oproti súperom, ktorí sú v Európe, takže do tretieho miesta by to malo vždy výjsť.
keďže nosím svoju šatku kamikadze, ktorá v podstate znamená aj božský vietor alebo bezhlavý útok, nemám v podstate žiadnu taktiku, ktorou by som sa riadil, ale bežím výhradne podľa toho, ako sa cítim. Nesnažím sa ťahať s nejakým súperom a striedať sa s ním, ale idem v podstate solo preteky väčšinou a keď sú to dlhšie preteky, tak tam si treba tie síly troška lepšie rozložiť, ale nepozerám určite na to, ako súper vládze alebo nevládze, ale bežím si vždy svoje preteky. Odbudujte Peťa! Peťo, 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 Peťo! Hop, hop, hop! A teraz to aj ťažšie. Rekho na obruče. Výkazom pretekov kategórie Elite. A ja musím povedať, že Peťo je špeciálny pretekár. On keď do toho chce utrať, to potrebuje len minútku voľno a nemôže rozdávať autogramy a dávať rozhovor. Peťo! Peťo! Dávame prostú nosničku, on sa nás na nosničku. It's out.